Človek nevie, či sú to hudobné nástroje alebo posilňovacie zariadenie, aj keď toto zariadenie nie je nástroj, náčinie. Dovolte, aby som v týchto chvíľach privítala Petru Lackovú, certifikovanú inštruktorku zumby a diplomovanú fyzioterapeutku. Ja toto, ak dovolíte, ja položím, lebo ma to bude lákať s tým hrkať a to by sa nám asi ťažko rozprávalo. Vy sa pohybu venujete naozaj od malička. Ja som si približne zbehla váš životopis, ktorý máte aj na internete a vy naozaj inklinujete k tomu športu. Ja vám, milí diváci, naozaj veľmi v krátkosti zhrniem. Je to veľmi zaujímavé, čomu sa táto žena venovala a venuje. Tak ideme od začiatku. Basketbal, volejbal, hádzaná, ženský futbal, spoločenský tanec, country tanec, orientálne tance a zumba. Nehovoriac o tom, že toto nebolo len tak, akože vyskúšam si a dám tomu pokoj, ale to bolo naozaj zobraté ako vážne, že by ste to naozaj vykonávala, nie len tak skúšala. Takže toto ma veľmi fascinuje, jedna vec. A druhá vec, ja vám musím povedať, že vy vyzeráte neskutočne nabitá energiou, pozitívne. Neviem, ako to poňať. A chcem sa vás pýtať, čím to je? Myslíte si, že to je práve tým športom a tou vašou aktivitou? No, ja si myslím, že áno. Aktuálne teraz som asi nejakých 30 minút po tréningu. Takže možno aj tým. A je to vlastne určite tými endorfínmi, ktoré sa vyplavujú počas každého cvičenia, ktoré vám robí radosť. Ako sme si vy mohli myslieť, že vy prídete bez toho, aby ste si predtým nezacvičila? No. Vidíte, to mi ani nenapadlo. Tak tým pádom môžeme zhrnúť, čo pre vás znamená pohyb? Asi taký môj životný štýl, ja si myslím, že mal by patriť každému človeku pohyb ako súčasť každodenného života. Máte, povedala by som napríklad niekedy nejaké, ste nervózna, keď nemôžete cvičiť, alebo do akej miery pohyb ovplyvňuje váš život? Určite áno. Uh-huh. Časom sa to stáva taká, ako by som to povedala, taký každodenný rituál a keď ho nemám, tak samozrejme, že mi veľmi chýba. To je asi niečo, čo naozaj pozitívne ovplyvňuje náš život a keď to chýba, tak to chýba. To je ako s rannou kávou niekedy. Áno, ja by som povedala, keď necvičím, vtedy ma všetko bolí. Niekedy cvičím. Tak to je naozaj zaujímavé. No ale poďme k tomu cvičeniu. Vy precvičujete zumbu v súčasnosti. Ano. A vy ste aj priniesla nejaké to nadšenie. Vedeli by ste nám tak trošku priblížiť, kedy sa zumba na Slovensko dostala, čo prináša telu a aké sú jej výhody? Presne na Slovensko neviem, tuším, to bolo v nejakom 2007 roku. Ja som prišla do Košíc ako prvý certifikovaný inštruktor v apríli 2009, ale zumba samozrejme vznikla oveľa, oveľa skôr, v roku 1999, úplnou náhodou, kedy Beto Pérez, vtedy ešte neznámy, dnes veľmi známy choreograf, tanečník, fitness trenér, pochádzajúci z Južnej Ameriky, z Kolumbie, plnou náhodou vlastne vymyslel tento program, kedy si zabudol vlastne podklad na aerobikovú hodinu, svoj hudobný a použil k tomu latino hudbu a veľmi veľa ľudí to oslovilo. Uh-huh. A v roku 2001 vlastne vznikla Zumba spoločnosť a k nám to prišlo o niekoľko rokov, trošku sice neskôr, ale je to tu a je to už niekoľko rokov a teší sa veľké obľúbe. Prečo by ľudia mali začať so zumbou, pokiaľ tak ešte neurobili? Čo im prináša? So zumbou, neviem, hlavne ich to musí osloviť v prvom rade. Uh-huh. Zumba má veľkú výhodu v tom, že na takého bežného klienta vlastne pôsobí ako tanec, ako uh-huh. má navodiť v ňom takú atmosféru party, že je na party, nie na cvičení. Takže to asi najviac ľudí oslovuje. My samozrejme že vieme, že nie je to tanec, je to cvičenie, ale je to kvôli tomu, že využívame v choreografiách vlastne hudbu a tanečné štýly rôzne a prvky vlastne s tancov, takže... A hudba má ten dar nás rozpohybovať, samozrejme. Takže keď nám to nejde bez hudby, tak možno, že výber hudba vlastne pomôže. Hudby je veľmi dôležitý. Je možné schudnúť so zumbou? Určite áno, aj možno bez úpravy jedálnička, ja stále hovorím, vždy je to o pluse a mínuse, samozrejme, že keď vydáme viacej, spálime toho viacej a príjmeme menej, tak automaticky vlastne schudneme. Takže pokiaľ naozaj začnem cvičiť, čo som nie a nezmením jedálniček, áno, presne. Nepridám si viac, takže by som teoreticky mohla schudnúť. Určite áno. Iné to je asi pravdepodobne práve vtedy, keď mi začne viac chutiť a začnem si asi viac dávať, to je niečo iné. Ale viem, že zumba sa cvičí aj vo vode. Áno, zumba sa cvičí vo vode, má niekoľko programov.
Vodné prostredie je výborné, hlavne pre ľudí, ktorí majú vlastne problém s nejakým pohybovým aparátom, mm-hmm. sú po nejakých operáciách, pretože tam je vlastne ten kĺbový aparát odľahčený, nie je tam záťaž na tie kĺby taká, ako je normálne vo vzduchu. Mm-hmm. Takže, a samozrejme je to riadny zaberák, lebo keď si predstavíme našu riadnu hodinu v tomto prostredí, áno. a prenesieme ho do vodného, tak je to trošku, väčší odpor. Iné. Áno, samozrejme, využívame tam vlastne odpor vody, okrem gravitácie, a je to vlastne odpor z každej jednej strany, čiže dá sa povedať, že tam zapájame všetky svalové skupiny. Ale aby sme nemali odpor teda k cvičeniu, tak aj vďaka tomu nám pomáha hudba a nejaký precvičovateľ, ktorý nás samozrejme usmerní, ukáže nám, ako máme cvičiť jednotlivé cviky. Tie sú zamerané na kardio alebo aj na posilňovanie, alebo je to tak striedané? Ten úplne prvý Zumba Fitness program je väčšinou založený na kardiu. Mm-hmm. Vlastne hlavne srdiečko sa tam zapája, ale môžeme do toho vsunúť aj nejaké posilňovacie prvky. Potom sú aj iné zumba programy, ako tu máme na ukážku tie činky. No, ukážte nám toto presne, ako sa s tým manipuluje. Toto je Zumba Toning. Tento program sa volá Zumba Toning a využívame vlastne k tomu tieto činečky, ktoré vlastne sú naplnené pieskom. Uh-huh. Čiže sú ako maracas, ako rumba gule. Uh-huh. Takže sa s nimi pracuje, to proste všetko skryté za tú zábavu. Čiže aj pri tomto. Takže krásne posilníme rôzne svalové partie rúk, ale samozrejme využívame ako skvoty, výpady, čiže aj spodná časť tela. Takže ono to vyzerá tak jednoducho, ale keď si vezmeme už toto do ruky, tak ano. To už také jednoduché nie je. Majú rôznu váhu, áno, tak toto je už trošku ťažšie. To už je pre takých pokročilejších cvičencov, napríklad ako som ja. Takže so zumbou môže začať nielen mladý, môže začať aj starší človek s tým, že ak má problémy aj s pohybovým aparátom napríklad, tak môže začať cvičiť zumbu vo vode napríklad. Ne? Napríklad vo vode, alebo je ešte program Zumba Gold, taký zlatý, zlatíčka mm-hmm. moje, ja ich volám. To sú ľudia trošku už možno staršej generácie, ale môžu sa tam zapojiť aj úplní začiatočníci, pretože tu využívame nižšiu intenzitu, sú to jednoduché choreografie, postupne sa nabaľujú, takže aj človek, mm-hmm. ktorý možno nechce prísť úplne na tú klasickú zumba fitness a cítiť sa tam trošku trápne možno. Áno, uh-huh. na začiatku, tak môže si začať vlastne tým Zumba Gold programom, ktorý je taký jednoduchší. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Bola tu certifikovaná inštruktorka zumby a diplomovaná fyzioterapeutka a viac menej prvá dáma zumby v Košiciach, keď to tak môžem povedať, Petra Lacková. Ďakujeme samozrejme veľmi pekne, že ste sem dnes prišli.